Na Slovensku máme tisíce hrdinov, ktorí nosia zásahové príľby a ťažké uniformy, často na úkor svojho voľného času. Rodina bez nároku na odmenu nasadzujú životy. Reč je o dobrovoľných hasičoch. Práve im patrí prestížna anketa Dobrovoľní hasiči roka, ktorá po úspešnom prvom ročníku opäť hľadá tie najlepšie zbory a výnimočné činy. A moje pozvanie dnes prijali Radomír Čech, riaditeľ ankety a predseda Združenia Svätý Florián, a Filip Buriánek, veliteľ dobrovoľného hasičského zboru obce Ivanka pri Dunaji. Víťaz historicky prvého ročníka. Páni, dobrý deň. Vítajte u nás. Ja som rada, že ste prijali pozvanie a prišli ste nám znova o tejto ankete niečo povedať. No, látku ste nastavili veľmi vysoko. Ano. Čo vás utvrdzuje v tom, že táto anketa má zmysel? Tak ještě jednou děkujeme moc za pozvání a děkujeme moc za to, že jsme mohli s Filipem dneska něco o anketě říct. Já bych vlastně význam ankety viděl asi ve dvou rovinách. První věc je to, že dokážeme vyzvednout vlastně veškeré hrdinské zásahy a činy dobrovolných hasičů a ukázat vlastně jak v těch zásahových rovinách, tak v té braně preventivní činnosti a práci s dětma, jaký smysl pro společnost dobrovolní hasiči mají. A ta druhá část je o tom, že chceme ocenit vlastně dobrovolné hasiče za veškerou jejich jakoby práci a činnosti a vlastně jsme hrozně rádi, že vlastně za podpory Ministerstva vnitra a partnerů jsme vlastně v prvním ročníku přidali ceny za víc než 120 000 euro a chceme v tom nadále i v tom druhém ročníku pokračovat. Pán Buriánek, váš dobrovoľný zbor z Ivanky pri Dunaji sa teda stal víťazom prvej kategórie pre oblasť Západ. Čo pre vás osobne a možno aj pre vašich kolegov toto víťazstvo znamenalo? Tak pre náš zbor aj pre mňa samozrejme toto víťazstvo bolo také zadozučinenie, alebo teda také pretavenie toho nášho času a tej našej námahy. A samozrejme bola to veľká radosť. A ste to čakali, keď sa hlasovalo v ankete? Tak samozrejme, že sme to nečakali. Robili sme všetko preto, keď sa vlastne hlasovalo, tak sme sa snažili osloviť čo najviac ľudí, aby sme teda zvýšili svoje šance, ale bolo to naozaj veľké prekvapenie pre nás a veľké potešenie. No ako hlavnú cenu ste získali štvorkolku, zišla sa vám vo výbave, zlepšenie ako vašu pripravenosť alebo ten zásah v tom teréne? Tak veľmi sa nám zíde. Takúto techniku sme postradali už dlhšiu dobu. Je to technika, ktorú vieme využívať pri lesných požiaroch, pri požiaroch polí. Mali sme aj v minulosti požiare viníc, takže naozaj ten priestor na využitie tejto techniky je naozaj veľký a v neposlednom rade samozrejme vieme túto techniku využiť aj pri aktivitách s deťmi. Takže naozaj, že tá technika je široko použiteľná. Mnohé zbory možno stále váhajú, či by sa mali prihlásiť do takejto ankety, do takejto súťaže. Čo by ste im odkázali možno vy práve z tej pozície toho víťaza? Tak v prvom rade by som chcel všetkým odkázať, aby sa nebáli a neváhali sa prihlásiť. Nie je to nič ťažké. Je to naozaj len pár minút vyplniť ten registračný formulár a pridáte tam pár fotiek a nejaký krátky popis toho zboru. A je to naozaj jednoduché a nemajú sa tie zbory čoho obávať, že by to bolo nejak náročné aj potom v tých ďalších krokoch. Takže naozaj odporúčam využiť túto jedinečnú príležitosť a tá prezentácia toho zboru, aj tej práce, ktorú robia, je neoceniteľná. Pán Čech, je táto anketa len o tom víťazstve počas toho gala večera, alebo má už zmysel aj tá samotná účasť práve v tejto ankete? Já bych navázal právě na slova Filipa a myslím si, že je jako ten gala večer opravdu už je jen taková ta třešnička na dortu, vlastně to ocenění a možnost vlastně jakoby odprezentovat vlastně společnosti vlastně ty jednotlivý příběhy, ale myslím si, že ta anketa má hlavně plnit ten úkol, že má vlastně během toho roku poukazovat na veškeré ty činnosti a práci dobrovolných hasičů. To, co bych rád řekl, že vlastně za týden končí uzávěrka na druhý ročník a chtěl bych ještě jednou požádat a poprosit všechny sbory, aby opravdu neváhali, přihlásili se a do 15. januára vlastně ty přihlášky podali, protože myslím si, že takhle mají šanci, jako aby jejich práce byla oceněna a případně v tom finálovém gala večeru vlastně i mohli nějakým způsobem osobně se toho účastnit. To znamená, že na to ešte majú týždeň. Kto všetko sa môže teda prihlásiť?
Přihlásit se můžou všechny vlastně, jak DHZ, tak DHZO a DHZM, a jak s těmi zásahovými činnostmi, tak právě s těmi preventivně brannými činnostmi a práci s dětmi, kterou dělají a která je určitě záslužná i pro vlastně jako další vývoj těch dětí a pro společnost. Pán Borianek, vy ste boli na tom slávnostnom odovzdávaní. Aké to tam bolo? Teraz nás to čaká opäť 7. mája. Bolo to naozaj krásne, jak hovorí Radko. Je to naozaj taká čerešnička na torte ten gala večer, ale tie pocity sú krásne a naozaj je to také zadozučinenie za tú prácu, ktorú sme vykonávali za tie roky a je to naozaj také nezabudnutelné aj na dlhé roky. Takže je to naozaj také potešujúce a motivuje nás to ďalej do ďalšej práce. Takže, a samozrejme v neposlednom rade veľmi to zdvíha povedomie v očiach verejnosti. Že človek si aj v minulosti myslel, že tí ľudia vidia tých dobrovoľných hasičov, koľko námahy dávajú do tej práce. A človek zisťuje teraz, že až teraz po tej ankete, že to povedomie sa naozaj v tých očiach verejnosti sa veľmi tak zdvíha. Takže tá anketa má naozaj rôzne roviny. Není to len o tom ocenení tých zborov, ale naozaj je to prezentácia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, aj tých jednotlivých zborov a celkovej tej práce tých dobrovoľných hasičov. Takže Pán Čech, povedzme teda ešte na záver nejakú výzvu k dobrovoľným hasičom, ktorí ešte majú šancu týždeň na to, aby sa prihlásili. Tak, já bych chtěl, aby opravdu se dobrovolní hasiči nebáli, věnovali pár minutek vlastně tomu přihlášení a nejenom, že můžou dostat hodnotné ceny, ale pro vítěze je připravena tahle ta krásná skleněná helma, která by měla nějakým způsobem vlastně odrážet vlastně tu jejich jakoby práci a to ocenění toho, co pro společnost přináší. Ja ďakujem, že ste prišli k nám do štúdia a všetkým prihláseným držíme palce. Děkujeme moc. Ďakujeme veľmi pekne. Děkujeme moc.